sa už nevedia dočkať leta a najväčšie akcie tohto leta, pretože pokiaľ máte veľa elán a neviete čo s ním a navyše máte aj radiel. 20. júna sa stretneme na letisku v Ohliči, síce neviem kde to je, ale v sobotu 20. to zistím, pretože už teraz sa teším na koncert československej legendy, dúfam, že prídu aj bratia z Čiech, aby sme spolu zaspomínali na najväčšie hity skupiny Elán. A pozor, pokiaľ vám zostane veľa Elánu, uvidíme sa na vedľačom stage, kde až do rána, budeme spomínať na tie najlepšie videohity minulého storočia. A okrem toho, budeme súťažiť, budeme tam mať retro tanečnice, budeme tlačiť fotky zadarmo pre tých najlepších, budeme piť tatranský čaj a hlavne sa budeme baviť, pretože Elán nám nikdy nechýbal.